tu som bola naposledy, keď som ešte nemala deti. Zdravíčko. Mladosť moja je toto miesto. To keby vy ste vedeli, čo ja som tu zažil. A okej, okay, mŕtvolá. Doktor. Majú tu jednu skvelú langošáreň. Skočíme potom? Hugo Mikláš, 32 rokov. Vnímam ho. Tréner kanoistiky, kapitán kajakárov. Bol šéf klubu vodných športov. Povedzte mi, čo niekomu mohlo vadiť na tak peknom mužovi? Vieme príčinu smrti? Však čistá závisť, to je jasné.